Bývanie v centre kúpeľného mesta má svoje výhody. Skvelú kávu si môžete vychutnať pár krokov od domu. Každé ráno zbehnúť po chrumkavé pečivo do blízkej pekárne. Mať vždy po ruke čerstvo napečené najlepšie kúpeľné oplátky. A celý rozľahlý mestský park je tu pre vás vždy, keď potrebujete vyčistiť hlavu. Ak vaša predstava o rodinnom sídle obsahuje priestranné a presvetlené izby s vysokými stropmi, kvalitnú kompletnú rekonštrukciu interiéru vrátane elektrických rozvodov a kúrenia a dokonca malú súkromnú záhradku iba pre majiteľov 4 bytov v tomto dome, kde si môžete za štivotu vtákov čítať knihu na lehátku alebo pestovať vlastné bylinky, tak tento trojizbový byt o výmere 103 m2 je práve pre vás. Kuchyňa značky Sicora so zabudovanými spotrebičmi a veľkým jedálenským stolom je priestorovo spojená s obývačkou. V celom byte je kvalitná laminátová podlaha, okná sú orientované na juhozápad a severovýchod a letné horúčavy nepreniknú dnu vďaka vonkajším elektrickým žalúziám. V kúpeľni je veľký walk-in sprchovací kút, nábytok na mieru a priestor pre pračku, aj vlastný plynový kotol na kúrenie a ohrev vody. Toaleta s umývadlom je oddelenie. K bytu patrí murovaná pivnica na prízemí, podiel na spoločnom pozemku a tiež je k dispozícii spoločný priestor na odkladanie bicyklov. Volám sa Markéta Vartíková a rada vám byt ukážem osobne. Zavolajte mi a dohodnite si termín obhliadky.